Dobrý večer, páni a dámy. Keďže fakt nemám čas vysvetľovať, tak robím toto video. A ako som povedal, ja pracujem stále. A rozhodol som sa, že jednoducho technológiu hasenia, ktorú robíme pre priemysel, urobím pre ľudí. Aby vám už viac nezhorel dom, nezhorela kuchyňa, nezhorel obývák, nezhorel byt. A preto som musel vymyslieť, ako to skryť, aby to nebolo škaredé, aby to bolo funkčné. To, čo vidíš, toto konkrétne je nový typ hasiacej lampy, kde toto bude na strope. To znamená, namiesto klasického lustra bude umiestnená hasiaca lampa, ktorá svieti, ale v prípade požiaru automaticky zahasí celý priestor. Aby ste mali predstavu, o čo sa jedná, tak toto je taká istá patrona. Je to táto patrona, ktorá sa nachádza tu v tejto lampe, a je to táto patrona, ktorá zahasila lokomotívu. A preto mám teraz vlastne pripravenú novú, lebo idem vymeniť po požiari patronu, ktorá zahasila motorový priestor pod lokomotívou. Proste funguje to. A keďže všetky lokomotívy, ktoré sú osadené môjim systémom hasenia, horeli opakovane a opakovane zahasilo, tak je to odskúšané. Konkrétne táto patrona má kapacitu hasenia 32 m². To znamená, niekto má taký jedno- alebo dvojizbový byt, a konkrétne vlastne táto lampa, keď sa umiestni, dajme tomu, v kuchyni, v obývačke, v chodbe, tak má niekoľkonásobnú kapacitu hasenia priestoru izby. V priemere izba má tak obývačka 4x4 metrov, čo je 16 m². A toto zariadenie dokáže hasiť 32 m². Vždy robím tak, aby to bolo viacúčelové a na väčší objem. No a takto to vyzerá. Takže začína prvý komerčný model. A celý víkend som na tom pracoval. A toto je už funkčný prototyp, ktorý pôjde na prvú inštaláciu. Potom si to budete môcť pozrieť. A v blízkej budúcnosti budú ďalšie a ďalšie modely. Všetko bude záležiť od dizajnu a funkčnosti. Ja viem, teraz to nevyzerá bohujak pekne, alebo je to stropné osvetlené, ale keď to bude na strope, tak to bude vyzerať lepšie.